Dobrý deň, vítajte pri ďalšom videu. Tento raz si povieme na novú ponuku, ktorú má O2. To ma naozaj zaujalo. Za 20 eur môžete mať naozaj toho dostatočne veľa. Budeme sa rozprávať s Igorom Tótom, ktorý vie o tomto úplne všetko. Takže nech sa páči, v netradičnom prostredí si povieme o novom striebornom paušále úplne všetko. Ahoj. Ahoj Ondrej, ahoj. Čau. Máme za sebou 20-ku. Ja viem, že to nie je celkom to, koľko máte rokov, ale tá 20-ka má svoj význam. Za 20 eur môžem mať dosť veľa. Keby si nám o tom mohol povedať viacej. Presne tak. Dneska sa tu stretávam v tomto príjemnom prostredí na takýchto príjemných ležadlách. A hoci tento rok oslavujeme 10. výročie, tak povedali sme si, že na 10. výročie treba prinášať samé prekvapenia a darčeky a jeden z nich je práve neobmedzený strieborný paušál. Tento rok bol už nabitý tými inováciami a tými darčekmi. Viackrát sme sa stretli pri jednotlivých prezentáciách, rozhovoroch. Týchto dňoch sme predstavili neobmedzený paušál za 20 eur. A za 20 eur môže zákazník získať neobmedzené hovory do všetkých sietí, neobmedzené SMSky do všetkých sietí a k tomu ešte nejaký balíček dát, či už pol giga alebo giga, podľa toho, či si zoberie bonus na telefón v hodnote 96 eur alebo si tento bonus nezoberie zákazník. Čo tí zákazníci, ktorí už mali, lebo ide o strieborný paušál, tak čo tí, ktorí už mali, ako sa to ich dotkne? Zákazníci, ktorí mali naše produkty, nemusia čakať do konca viazanosti a môžu v podstate okamžite začať využívať ten strieborný paušál s neobmedzenými volaniami. Tí, čo nečerpajú bonus na telefón, sa im táto zmena udeje automaticky a tí zákazníci, ktorí čerpajú bonus na telefón, tak sa môžu rozhodnúť, každému jednému príde SMS-ka, na základe odpovede na túto SMS-ku sa rozhodnú, že či chcú začať čerpať neobmedzené volania alebo počkajú do čerpania bonusu na telefón. Toto všetko bude môcť takisto používať aj v zahraničí, to znamená nielen na Slovensku? Presne tak, to je obrovská výhoda, že žiadne ďalšie poplatky za surfovanie alebo volanie, SMS-kovanie v zahraničí. Zákazníci môžu veľmi jednoducho prekročiť hranice Európskej únie a bez toho, aby spravili čo len jediný klik, jedinú SMS-ku, jedinú aktiváciu, čerpajú tieto dáta, hovorí SMS-ky v zahraničí. Tak kedy ste to mali len s Českou republikou, ale dneska je to v každej krajine v rámci Európskej únie. Presne tak, ako my tu dneska ležíme. Nie je to síce chorvátska pláž, ale ak by sme boli v Chorvátsku, tak by sme si takto isto komfortne klebetili, alebo klepetili, ako to my hovoríme v kampani. Dobre. Pozor na Čiernu horu, to nie je v rámci Európskej únie. Presne tak, treba pozor na Čiernu horu, na Švajčiarsko. To sú krajiny, ktoré zatiaľ nevstúpili do Európskej únie, ale všetky ostatné, ktoré sú v rámci EÚ, bo zákazníci v týchto krajinách si užívajú ten benefit. No dobre, takže ja by som to zopakoval. Za 20 eur, to čo tu máme vzadu, dostanem neobmedzené volania, neobmedzené SMSky, pol gigabajtu dát, v prípade, že si zoberiem aj bonus, avšal, bonus 96 eur. A v prípade, že to nechcem, že už mám ten telefón, tak potom... Tak potom si užívaš 1 gigadát. 1 gigadát. Presne tak. Čo keď budem potrebovať ešte viacej? Ak budeš potrebovať ešte viacej, máme perfektnú službu DataHit, ktorú už využíva väčšina našich zákazníkov a s touto službou si v podstate môžeš kedykoľvek po prečerpaní automaticky obnoviť dáta, čo je veľká výhoda. Ako jediný na trhu ponúkame možnosť prenosu nespotrebovaných dát, to znamená, že ako náhle nespotrebuješ všetky dáta, ktoré si si obnovil, tak v ďalšom mesiaci ich začneš využívať ako prvé, to znamená, že neprepadnú ti nikdy. No dobre, pekná služba. Čo bude nasledovať, veď už za 20 eur mám také všetko. My sme tento rok predstavili aj O2 voľnosť, tiež ako inováciu. A zákazníci sa naozaj veľmi tešia z 10 centov. Máte spätnú väzbu, že je to fajn? Presne, zákazníci spätnú väzbu, aj odozvu, aj aktivácie kariet. Zákazníkom sa páči tá možnosť, lebo keď si zoberieš, tak zákazníci reálne sa dobíjajú výškou kreditu, povedzme, že okolo 8, 10, 6 eur podľa toho, ktorí zákazníci. A neobmedzené volania, hoci sú za veľmi výhodnú cenu, za 20 eur, tak je stále pre nich veľmi náročné sa dobiť 20 eurami a rovno si aktivovať nejakú službu. Takže tam ten benefit toho, že za 10 centov je celý hovor, je presne šitý na mieru práve potrieb toho predplateného zákazníka. Výborne. Ďakujem ti pekne za rozhovor. Ďakujem aj Ondrej. A ďakujem pekne za príjemné správy. Ďakujem. Dobre. Pekný deň ešte. Takže toto bolo z predstavenia nového strieborného paušálu od O2 všetko.